No už ako sa vraví, možno som mal šťastie v nešťastí v tom, že som vlastne prišiel z práce krátko pred tým, ako sa stala táto udalosť. 5 minút možno zaparkoval som auto vlastne práve pred domom toho útočníka a šiel som možno 30-40 metrov k nášmu vchodu, teda k vedľajšiemu paneláku. Keď som prišiel domov, počul som silný výbuch a po krátkej chvíli som začal zase ďalšiu streľbu. Vedel som, že to je streľba, že to nebudú len petardy. Následne sa ozval proste hlas ľudí, ktorí sa hádali, ktorí kričali na niekoho. A v zápäti dokonca asi zraneného som počul, ktorý pravdepodobne dostal zásah. No už a po krátkej chvíli potom už prišlo ďalších 5 výstrelov, čo už som vedel, že prišla polícia a vyriešila túto situáciu. Takže pre mňa trošku nepríjemný zážitok, pretože možno tých 5 minút rozhodlo o tom, že som tu a s vami robím tento rozhovor. Vy ste to pána aj poznali? Nie, nepoznal som osobne, viem, že tento pán tu chodieva, ale nič viac k tomu neviem povedať. Možno niektorí ho nazývali podivínom a tak, ale nemal som s ním osobne žiadnu skúsenosť, takže nemôžem ho ani odsudzovať ani nič, takže naozaj viac k tomu neviem povedať. A boli aj predtým nejaké problémy, že nejaké výbuchy alebo tak? Hovorilo sa tu o tom v Dubravke, že či to nie je ten, ktorý tu spôsobuje tie nočné výbuchy. A takže možno niekto potvrdil, že áno, možno niekto nie, ale neviem, či nejde v tomto prípade len o nejaké domnenky a ťažko povedať. Myslím, že toto všetko je už na polícii. Keby ste ešte mohli opísať tú reálnu situáciu, alebo teda potom na to prišla polícia, ako to vyzeralo? V podstate, keď prišla polícia, viem, že tu boli 4 zásahové vozidla, takisto myslím, že 4 sanitky, prišli hasiči. No, bol tu hluk, takže v podstate môj syn, ktorého som hneď bral od okna čo najďalej, ktorý už spal, tak potom nevedel z toho zaspať. Ja som takisto, že o 3. som zaspal, keď som si uvedomil, že som sa tomu tesne vyhol. No a ráno som si teda prečítal, čo sa stalo a už je to žiaľ smutné. A inak, ako sa vám tu žije? Že je to tak bezpečná časť mesta? Bezpečná časť mesta, myslím si, že áno, ako v noci človek nechodí veľmi voľne, neviem, čo sa tu deje v noci, ale inak sa tu cítime veľmi dobre, bývame tu v Dubravke 16 rokov, toto sme tu nezažili a toto prostredie je tu krásne.